Díky, moji dabíci. Jak jste si mohli všimnout, tohle ještě není has-been, na který netrpělivě čekáte. Už je by the way dokončený. Ale poprosila mě o pomoc Paula, která je majitelkou slovenské a daberské skupiny Slovakholics. A skupina se ještě teprve rozjíždí, proto hledají dabéry, aby mohli stále pokračovat ve svých projektech. Proto bych chtěla poprosit slovenské diváky, aby si video dokoukali až do konce. No a ja som Paula a okrem postovania cringe na TikTok sa už asi rok pokúšam rozbehnúť túto scénu aj na Slovensku. Nejako sa mi podarilo uchytiť titul prvej čisto slovenskej skupiny a zrazu sa on ide roztrhať. Pár videí už máme, ale ide o to, že to trvá strašne dlho, lebo máme málo ľudí a preto oficiálne robíme nábor. Hľadáme dabérov, spevákov, ale aj prekladateľov. No a ako sa zapojiť? Všetko riešime cez Discord, čiže treba dodržať ich podmienky používania a čo sa aj veku týka. V popisku videa máte link na náš Discord server, na ktorý sa pripojíte, prečítate si úvod a pravidlá a zistíte, že tento server nie je tak seriózny a môže sa tam napojiť v podstate hocikto. Môžete si tam nájsť nových kamarátov a tak. A ako urobiť casting? Na konci tohto videa budú nejaké originálne scénky a potom aj scénky s prekladom. Tie si nahráte a na serveri pošlete do sekcie casting, kde vám neskôr priradíme rolu. Čo sa týka spevu, pošlete nejakú ukážku pesničky, coveru a text, ktorý budete mať preložiť je tu. Prekladač moc neodporúčam. Takisto pošlete do casting a tam sa už dozviete, čo ďalej. No a tu sú scénky. And you are? Alistair. Pleasure to be meeting you, sir. Quite a pleasure. It's nice to finally put a face to the name. You are much shorter in real life. Who is this? Who is this man? Are you the bellhop? You might have heard of me from my radio broadcast. Nope. I guess that's why Charlie called it the Has-Been Hotel. Ha ha ha. Ha ha ha. It was actually my idea. Ha ha ha. Well, it's not very clever. Ha ha. Fuck you. Okay. Alistair. Pleasure to be meeting you, sir. Quite a pleasure. It's nice to finally put a face to the name. You are much shorter in real life. You might have heard of me from my radio broadcast. Ha ha ha! It was actually my idea. Ha ha! Fuck you. Okay. Hello, freshest ex! Stolas! How you doing, baby? You holding up okay? Oh, I'm fine. I felt it rude not to stop by. I don't get invited out much, but I really shouldn't stay long. Well, I'm glad you could make it, honey. Well, this certainly beats the last Earth party I attended on Hallows Eve. Speaking of cake, you wanna slice it? Oh, I'm fine. I felt it rude not to stop by. I don't get invited out much, but I really shouldn't stay long. Well, this certainly beats the last Earth party I attended on Hallows Eve. Plánujeme pokračovať v Hellubabos, keďže máme potenciál Has-Been Hotel pilot urobiť znova, lebo to bol tak trochu disaster, no. Úžasný digitálny cirkus a mnoho ďalších projektov, ktoré môžete navrhnúť aj vy. Takže, pokiaľ si Slovák, máš viac ako 14 rokov, môžeš sa k nám pridať. Ja ďakujem za vašu pozornosť a snáď sa ešte niekedy uvidíme. Majte sa!